nové investície, nové pracovné miesta a ďalší rozvoj východného Slovenska. No a zároveň sa plnia aj sľuby z Borše. Sečovce získajú nové zdravotnícke vybavenie pre polikliniku, ktoré zlepší dostupnosť zdravotnej starostlivosti v regióne. Haniska zrekonštruuje miestne komunikácie, ale aj dom smutku. Košické Olšany opravia cesty v havarijnom stave, no a v obci Mlinky vyrastie nový most v obci. Investície smerujú aj do vzdelávania. Univerzita Pavla Jozefa Šafárika rozšíri prvú triedu budúcnosti, a to s modernými interaktívnymi technológiami. Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie spojí výučbu so zachovaním a rozvojom chovu bažanta a prepelice polnej. No a spojená škola-internát v Prakovciach opraví poškodenú strechu. Podporu získava aj kultúra, história a cestovný ruch. Pokračovať bude revitalizácia pamätníka Dargov, podpora Banického múzea v Gelnici, ale aj Slovenského technického múzea v Košiciach, a to pri projekte 80 rokov múzea. Podporené boli aj podujatia, ktoré pozná snad celý región. Žakarovské folklórne slávnosti Janky Guzovej z Valala do Valala. Festival Živé sochy, furmanské preteky, rokový festival v Jenkovciach, ale aj festival mládeže v Košickom kraji. Peniaze smerujú aj do zachovania banickej histórie regiónu.